Takže ahojte, moje meno je Adam z týmu TU Brno Racing. Dnešok je náš štvrtý deň na závodoch Formule Student v Rakúsku na okruhu Red Bull Ring. Dnešným plánom bolo hneď z rána začať testovaním v test aree, ale ako to vždy býva, samozrejme nastali drobnejšie komplikácie až vtedy, keď sme sa mali dostať na radu na testovanie. Neostávalo nám teda nič iné, ako vrátiť sa naspäť do pitov, ktorých sme sa usilovne pripravovali na nasledujúce disciplíny. Disciplíny, ktoré nás dnes čakali, patria medzi tie zábavnejšie. Ide o dynamické disciplíny. Prvou dynamickou disciplínou, ktorou sme začali, bola akcelerácia. Ide o šprintový závod na 75 metrov zo stojatého štartu a túto vzdialenosť sa nás našim vozidlom podarilo prejsť za 4,41 sekundy. Po úspešnom absolvovaní akcelerácie sme sa vrátili opäť do pitov, kde sme sa pripravovali na nasledujúcu disciplínu. Touto disciplínou bol skidpad. Ide závod do osmičky, cieľom je prejsť start v najnižšom čase, nám sa to podarilo za 4,9 sekundy. Ďalšou nasledujúcou disciplínou bol autocross. Ide o závod, ktorý sa už viacej podobá tým reálnym závodom na reálnych okruhoch. Ide o závod po vyznačenej trati s kuželou. Z našich vodičov sa tomu lepšiemu podarilo zájsť čas 52 sekúnd. Po ukončení sme sa presunuli do pitov, kde sme sa do hlbokej noci pripravovali na zajtrajší závod. Ide o endurance, je to závod na 22 km a nazýva sa taktiež kráľovskou disciplínou Formuly Student. Dúfame, že zájdeme čo najrýchlejšie časy a za mnou môžete vidieť, ako sa pripravuje trať na zajtrajší závod.